Krajské kultúrne stredisko v Žiline ocenilo významné osobnosti, ktoré prispeli k rozvoju kultúry v regióne. Ocenenia sa odovzdávali v Makovického dome v Žiline. Ďakovný list si z rúk predsedu Žilinského samosprávneho kraja prevzal pri príležitosti 50. životného jubilea Juraj Jakubík. Rodák z obce Hvoznica je zakladateľom folklórneho festivalu Javornícke ozveny a uznanie získal za dlhoročný prínos v oblasti tradičnej ľudovej kultúry. Rovnaké ocenenie si z rúk Juraja Blanára prevzala aj vedúca detského folklórneho súboru Lieska v Žiline, ktorý oslavil 35 rokov od svojho vzniku. Cenu Žilinského samosprávneho kraja získal akademický maliar Zdeno Horecký, za ktorého ocenenie prevzala jeho dcéra.